Sériu víkendových zápasov futbalového klubu Brad Lambrezová pod Bradlom odštartovali v sobotu 25. septembra na domácom trávniku hráči prípravky, ktorí zvíťazili vysoko 8-1 nad súperom z SKF Štefanov. Hetrikom sa do štatistík zapísal Oliver Klandúch, o ďalšie góly prípravky sa postarali Teo Zekucia, Eliáš Šido, Ramon Baránek a dvakrát Filip Gazda. Po nich sa predstavili na trávniku športového klubu Lednické rovnež štvrtoligoví dorastenci Bradlanu, ktorí zvíťazili 4-2. Za Bradlan skórovali Tomáš Krahulec, Adam Zubák a dvakrát Oliver Bocán. Mužské Ačko privítalo v sobotu podvečer hráčov futbalového klubu Askol Potvorice, keď po polčase 2-0, v ktorom sa presadil Adam Babinec a Matúš Hrdlička, napokon ďalším gólom Lukáša Kodeja z penalty a Patrika Alinu v závere zápasu vyhrali 4-0. V nedeľu 26. septembra bol na programe zápas 4. ligy starších žiakov Bradlanu na trávniku telovýchovnej jednoty Slovan Trenčianska Turná, v ktorom brezovskí futbalisti deklasovali domácich vysoko 9-1.